Tak dobre, tak samozrejme celý týždeň bol výborný a som veľmi rád, že môžem spolupracovať s takým trénerom, aký Don je. A už v tej reprezentácii som s Gregom, ale tam s ním, síce som bol pri reprezentácii pri majstrovstvách dlhšie, ale teraz som tam bol len 4 dní, ale toto bude celá sezóna a je to pre mňa veľká škola, obrovská škola a som veľmi rád, že HKM donieslo takého odborníka. Práve to, že musí aj s Craigom bol, čiže malo ťa ešte vôbec čo prekvapiť v tomto zápase, že prekvapilo ťa niečo z jeho strany? Samozrejme, systém veci, alebo také, čo sa týka hokeja, to ani nie, ale čo sa týka vedenia tímu a tie meetingy, ktoré máme a videá, oni strašne vedia čítať tú hru a tie malé veci, ktoré naši ako slovenskí hráči tak neovládajú, tak to je veľká vec a hlavne v čom si ja myslím je veľká výhoda v tom, že on pracoval strašne dlho s mladými hráčmi a môže pomôcť našej mládeži a pomôcť celému HKM tomu, aby tí naši chalani sa naučili ten hokej. Samozrejme tie veci, ktoré sme videli my, nie sme agresívni, nevyhrávame súboje, nie sme pred bránou, musíme rýchlejšie robiť veci a málo sme korčulovali, málo sme napádali, veľa vecí je, veľa musíme pracovať a veľa musíme napraviť tých vecí, čo sme aj my vedeli a chceli sme na tom robiť. Toto ste veľmi potrebovali, toto víťazstvo po tých negatívnych výsledkoch? Samozrejme, nebolo to ľahké víťazstvo, ale víťazstvo je víťazstvo a som veľmi rád, že sme zvládli tento zápas. Ako sa mali podelené tie úlohy? No aj, tak Don vedie to on a takto spolupracujeme, takže my mu pomáhame vo všetkom a ja som s tým OK. Proste útočníci, obrancovia? Tak my sme pri útočníkoch a Michal stále pri obrancoch, takže proste na tej striedačke fungujeme normálne. Andrej, pri hre 5-5 sú posledných 5 zápasov, tu sme hovorili, takže v tomto smere, čo sa nedie? Viac strieľať, ísť pred bránu, viac to, čo nám chýba. To, čo nám stále chýba, že tam toho hráča nemáme a to sa tí hráči musia naučiť, lebo tie góly padajú spred brány a nie z rohu, takže to musíme zlepšiť. Zametla tak, ako sme potrebovali. 3 body sú doma, takže meníme našu hru. Musíme si to trošku užiť, čo sa týka napadania, sme niečo trénovali, mali sme nejaké videá, takže snažíme sa to do tej hry preniesť. Myslím, že sme vytvorili parádny tlak prvé dve tretiny, supera sme v podstate ničomu veľkému nepúšťali a musíme si to ešte vžiť, musíme vedieť každý o spoluhráčovi, kde je, aby tá hra bola taká plynulejšia, ale sme v procese, sme veľmi radi za tieto 3 body, ktoré sa nerodili moc ľahko, ale tým ukázal mentálnu silu, že sme to dokázali vyhrať. Povedal ten tréner to isté, alebo niečo podobné možno ako Craig Ramsey, že proste ten štýl tlačiť sa pred bránu, aby brankár nič nevidel. Áno, musíme mať hráča pred bránou, tak padajú dneska góly, dneska nejaké veľké krásne akcie do prázdnej brány sú není a také, nazvem to špinavé góly, odrazený puk, od gati, od korčule, od hokejky, nejako dotlačiť do brány, to sú góly, ktoré potrebujeme a potom prídu následne pekné akcie. Musíme ešte zapracovať na defenzíve, aby sme tých útočníkov dávali rýchlejšie puky, ten prechod cez stredné pásmo, je tam strašne veľa vecí, ktorých sa musíme ešte zlepšiť, ale ide to dobrým smerom, vieme, čo chceme, každý hráč vie už svoju úlohu a to je dobrý odrazový mostík. Čo vám povedal ten nový tréner o zápase? Čo ešte na veľa veciach čo popracovať, ale že je hrdý na nás, že sme dokázali vyhrať, že sme dodržovali systém, ktorý sme si povedali, že sme do toho dali srdce a to bol recept na víťazstvo.